We are on a trip. Som v mojich lokálnych milovaných Vysokých Tatrách, pretože som sa potrebovala rekoneknúť s prírodou, pretože život je krutý. A blíži sa maturita. Za mesiac ja budem maturovať a umelá inteligencia bude na levele, že úplne zbytočne maturujem, lebo by ma zvalcovala. Doba je krutá, myslím, že toto vetu som zle skloňovala, takže mám trošku existenčnú krízu. Zjavne. A je to proste. Takže sa idem navalať na švédske stoly a I have no idea what to do. That's her. To bude horozické alter ego. Takto. Idem vykradnúť banku. Ale toto je krajšia cesta. OMG. Toto je môj obľúbený brain rot. Just look at this. Len ja a medvede. So guys, choďte na prechádzku. Znova. Toto je trošku boomerské. Fúte tam ošťaté. Je trošku boomerské, ale it's helpful. Pomáha to. Hello guys. Musím na niečo ukázať. Hej, no toto som nevyhrala. What the actual fuck is this? This is my dinner. I call it... Každá má kúknu teraz čítam, hej? Počúvaj, ja mám toho v poslednej dobe v hlave tak strašne neskutočne veľa. Tak strašne neskutočne veľa, že mala by som ísť späť, ale viete čo? Striham vám vlog, ktorý dúfam, že teraz už akože je out. Hello.
možno zlako? Jak? A toto tričko, ktorou som to teraz spala. Počujete, if you never listen to me, ak si väčšinou hovoríte, this is bitch talking loud, listen to me now. Apple Watchky, ja som ich kúpila, keď bolo asi som 15 rokov a Apple Watchky boli all the rage. Ja som určite mala krízu, my proste používala asi, že rok na všetky tie krúžiky a tak. Odtedy nič, hej. Ale proste odkedy som si objednala také tie nastaviteľné, vy viete, Apple Watchky sú back in game, tak ako YouTube napríklad, ok? Čo mám tieto nudné. Napríklad tieto sú veľmi také, že akože môžem byť koža. Hej, tieto sa veľmi hrajú, že proste office look. Pre tieto, reálne strašne dobrý doplnok, lebo proste, hej, toto není doplnok. Ale keď chcete to, tak to proste úplne zmení ten look. Máte proste jednu škatulku, ktorú môžete využiť na všetko. A je to proste akože áno, ja verím, že proste originál hodinky sú proste OG, že to je akože úplne iný level, hej. Ale proste let's talk about ľudia, ktorí nevedia ručičkové hodinky. Ja nie, ale takí sú. Ale viete čo, ja nepodporujem konzumnú spoločnosť, takže kúpte si budík. Čo to actually nefilmujem, pretože som si zabudla vodu, že TTYL. Ty kokos.